Bratislava dostala prvý 24-metrový megatrolejbus zo 16 avizovaných. Ich hlavnou úlohou bude odbremeniť dopravne vyťaženú východnú časť Bratislavy. Do prevádzky ich nasadia už od jesene. Po nových električkách či vodíkových autobusoch prichádza do Bratislavy aj jeden z najdlhších trolejbusov na svete. Je rozdelený na 3 časti a odvezie až 160 cestujúcich. Poskytneme o 20% viac miest na sedenia, o 50% celkovej kapacity navyše. Najväčšou zaujímavosťou nových trolejbusov sú okrem ich dĺžky aj tieto dva harmonikové kĺby. Keďže vozidlá sú od tradičných jednoklbových trolejbusov dlhšie až o 6 metrov, vodiči sa na ne musia preškoliť. Určite sa šoféruje klbový aj dvojklbový pohodlnejšie ako solo 12 metrový. My sme ho testovali už v roku 2020, kedy sme videli, že prejde všetkými cestami, ktoré v Bratislave máme. Pre trolejbusy bez problémov urobí zákrutu prievozka Miletičova. Vodičom pri šoférovaní pomáha hlavne kamerový systém. Jedna z veľkých pomôcok je práve tento displej, ktorý nám sleduje v podstate s pohľadom z hora z 360 stupňovej kamery veškeré okolie vozidla. Nové trolejbusy dopravný podnik nasadí na najvyťaženejšiu linku 71. Tá premáva medzi hlavnou železničnou stanicou a Vrakuňou. Napriek veľmi silnému intervalu v špičke, to je 6 minút, jednoducho je naplnená. A tento trolejbus pôjde na tej linke s tým istým vodičom, ale zvýši sa kapacita. Hlavné mesto získalo 16 vozidiel za vyše 16 miliónov eur z eurofondov. Bratislava sa týmito trolejbusmi inšpirovala v niektorých európskych mestách, kde už nejaký čas jazdia. Sme sa inšpirovali hlavne Švajčiarskom, kde jazdia takéto trolejbusy až v 7 mestách, z toho v 3 ich zavádzali až nedávno. Všetkých 16 nových trolejbusov čakajú ešte homologizačné skúšky, počas ktorých budú musieť po meste najazdiť potrebný počet kilometrov, až následne po nich budú zaradené do prevádzky. Ladislav Žigo, televízia Markíza.